Žila dva odlišné životy. První z nich se rozvíjel v ušlechtilé, prémiové a spořádané rodině, zatímco druhý byl v temném zajetí alkoholu, kokainu a parvitinu. Utápěla se v melancholii a smutku, ale zažívala i dny euforické radosti. Navzdory tomuto rozporuplnému prostředí patřila k nejlepším studentům. Milovala literaturu a naučila se 6 jazyků. Přestože dosáhla mnoha úspěchů, stále hledala útěchu a porozumění na dně lahve tvrdého alkoholu každý den. Kdy promluvila o své závislosti, jak velký vliv má na alkoholika prostředí, ve kterém žijeme, jakou roli hrají geny a co jí pomohlo k rozhodnutí podstoupit protialkoholní léčbu, mi dnes bude vyprávět Ellen Kovalčíková, která problematiku závislostí řeší i s poutníky v projektu Soul Adventure. V pořadu o životě zblízka si s hosty povídáme o tématech, která hladí, ale i trápí naše duši. To je můj pořad o životě zblízka. Každý pátek na www.denik.cz. Vítám vás, Ellen, dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi hned na úvod, vybavuje se vám den, kdy jste byla naposledy opilá? Úplne na mol? Vybavuje, bolo to tesne predtým, než som odišla do liečebne, pretože som si balila veci a bola som dohodnutá s kamarátmi, že ma prídu vyzdvihnúť a postrážia ma vlastne do toho 2. rána, pretože do liečby nemôžete nastúpiť s nejakým promile alkoholu, musíte nastúpiť s nulou, takže je nutné už od večera do toho ďalšieho rána nič nepiť, aby ste sa na tú nulu dostali. A ja teda už som to ako všetko mala zariadené, ale nemohla som sa s tým alkoholom rozlúčiť, takže ešte na poslednú chvíľu, keď oni ma vyzdvihovali, som vyexovala 7 vína, aby som ako ešte z toho vyžmýkala tie posledné kvapky. A to bola moja posledná fľaška. Tak ten alkohol mi samozrejme potom v aute nastúpil, takže oni pre mňa prišli, ja som bola ešte úplne normálna a potom už som začala horšie artikulovať a vôbec padať. No a tá noc bola krušná, bola to posledná z toho alkoholického martíria, takže potom to bolo celé už také smutné, ale zároveň to lúčenie s tým alkoholom bolo veľmi vtipné. Dneska už by som to pojala asi viac rituálne a kultivovane, no ale vtedy som na to nemala kapacitu. A když opustíme od toho naposledy, tak kolik vám bylo let, když ste sa opila poprvé? To bolo vlastne ešte v detstve. Mala som 10. Ukradli sme na nejakom večierku fľašky alkoholu s ďalšími deckami a začali sme s tým experimentovať. Ja som vyrastala v prostredí, kde alkohol bol bežnou súčasťou kultúry a nejakých rodinných párty. Takže to začalo pomerne skoro. Řekněte mi, jaké pocity má alkoholik, když je ve vrcholové závislosti? Neviem, či to tak má každý alkoholík, ale z toho, čo počúvam od svojich klientov alebo od kolegov v liečebni a z toho, čo som zažila ja, tak vrcholová závislosť je strašná. Človeku je prakticky permanentne zle, veľmi trpí a alkohol mu už slúži iba na to, aby sa aspoň chvíľu cítil normálne. Vlastne už to nie je party, to už nie je slásť. Je to fakt veľmi ako náročný duševný stav, ktorý sprevádzajú halucinácie, dezorientácia, paranoje. Je to už ako šialenstvo, je to veľmi psychotický stav, preto sa tieto ťažké závislosti liečia na psychiatrii, pretože sa vlastne nemáme dočinenia s opitým človekom, ale s človekom, ktorý je už veľmi zásadne duševne narušený. Ale vy říkáte slovo normálně. Co si mezi tím vším, co jste teďka tady popsala, mám představit, kdy je ten stav té normálnosti, abyste se jako alkoholička cítila normálně? Mala som na mysli takéto príležitostné večierkové pitie, takže keď je niekto opitý normálne, tak si trebárs dá, neviem, za večer 1-2 sedmičky vína a baví sa. Ale to nie je prípad toho vrcholového alkoholizmu. Tam je to už naozaj o veľkej bolesti a strasti a ten alkohol pomáha len na to, aby vám bolo tak, jak nám je dvom teraz. Takže na to, aby alkoholik mohol napísať nejaký e-mail a vôbec s niekým viesť rozhovor alebo ísť do obchodu, tak si potrebuje hrknúť. Inak to nezvládne.
Takže na tú úplne bežnú dennú rutinu, v ktorej musí nejak fungovať, ten alkohol potrebuje, pretože jeho celý metabolizmus je na ňo naviazaný, mozog bez neho nedokáže pracovať, čiže on nie je schopný vykonávať žiadnu rutinnú činnosť bez toho, aby sa napil. Vy jste tady i zmínila to, že pocházíte z prostředí, nebo byla jste prostředí, kterým se asi alkohol holdovalo. Byl někdo z vašich předků alkoholik a vy jste tak přebrala tu pomyslnou štafetu alkoholismu? No, nechcem sa na to vyhovárať, ale na oboch stranách, aj na maminej, aj na otcovej strane alkoholizmus sa vyskytoval. Môj dedo bol taký spoločenský piják skôr, umrel na cirhózu pečene. A mamin brat bol ten typ alkoholika, akým som bola ja, ten pil sám, pil do takého ako hnevu a smutku a vypil liter tvrdého alkoholu denne, pil celé dekády, nakoniec umrel na rakovinu pľúc, ale v zásade si myslím, že ten alkohol mu určite nepomáhal. Myslíte, že tam je ta genetická nějaká pupoční šňůra, která byla s vámi provázaná? Môže to tak byť a určite sú tam aj nejaké rodové vzorce, že som v tom vyrastala, neprenieslo sa to na mojich rodičov, ale prenieslo sa to istým spôsobom na mňa, takže dá sa povedať, že som nejakú štafetu prebrala a zároveň pevne verím tomu, že som ju dobehla. No, že u mňa to končí a že sa to už nebude prenášať ďalej, pretože mám veľkú dôveru v to, že keď niekto tú závislosť ovládne a spracuje, tak to zastaví vlastne ten domino efekt, ktorý v tom rode ide. Jak na vaši odvrácenou tvář reagovala rodina, která vás do té doby vnímala jako tu poslušnou, spořádanou holčičku, premiantku? No, myslím, že moja rodina vždycky vedela, že som živel a že mám svoje smutky a melanchólie, takže nejaké obavy možno už mali aj predtým, že do niečoho spadnem alebo že vyrobím prúšvih. Určite boli veľmi zaskočení a sklamaní, keď sa to dozvedeli, pretože tie prúsery môžu mať rôznu mieru. Keď človek robí nejaké bežné chyby, tak sa tomu neprikladá v rodine až taký veľký dôraz. Ten alkoholizmus je už značné zlyhanie, je to veľký problém. Ale tým, že som sa napokon z neho dostala, tak si dovolím tvrdiť, že celú našu rodinu to posunulo a obohatilo. Že sme tým všetci vyrástli nakoniec. Jaký dopad měl alkohol na vaše intimní vztahy? Tam mi to určite nepomáhalo, pretože ten vzťah, v ktorom som bola, keď som začala piť, sa rozpadol a zároveň si dneska s odstupom času myslím, že by sa rozpadol aj bez alkoholu. Alkohol bol určite katalizátorom, určite urýchlil ten rozchod. A potom sa mi stala jedna veľmi zaujímavá vec. Ja som vstúpila do mileneckého vzťahu s ženatým mužom, ktorý mi vlastne vyhovoval, pretože ten chlap za mnou chodil tak raz za týždeň a ja som všetok ten ostatný čas mohla venovať piťu, pretože z ktorého som sa nevedela dostať. A keby som mala v tej dobe normálny vzťah, tak ten alkoholizmus by nebol možný. Musela by som to riešiť. A žiadny alkoholik, keď je ešte v tej fáze trebárs popierania alebo odmietania tej liečby, vlastne prestať nechce. Takže mne tento typ vzťahu vyhovoval a zároveň ja som predtým mala vnímala som to ako veľké tabu vôbec vstupovať do nejakého mileneckého vzťahu. Ženatí chlapi pre mňa boli niečo, čo som vždycky odmietala. A to tabu sa mi podarilo zboriť len vďaka alkoholu. Myslím si, že pri zmysloch by som do takého vzťahu nešla. A dodneska to považujem za jeden z najvýznamnejších a najdôležitejších mojich vzťahov. Veľmi mi to zmenilo také až možno rigidné vnímanie milostných trojuholníkov, ktoré som mala dovtedy. Takže vo svojej podstate to bolo boľavé a smutné a také nešťastné, ale tiež mi to rozšírilo obzory. Keby sa mi to nestalo, tak do dneška sa dívam na milenky ako na nejaké chudery, ktoré proste nevedia, čo so sebou, tak ťahajú chlapov od rodiny. A tá optika, ktorú mám dnes, už zďaleka nie je taká čierno-biela, ako bola vtedy. Ta rigidita mě zajímá, to mi řekněte, jak to máte teďka nastavené?
A teraz samozrejme tiež túžim po vzťahu, ktorý ako nie je milenecký, ktorý je v pravde a v úprimnosti, ale vzhľadom k tomu, že pracujem s ľuďmi, ktorí sa potýkajú so všeličím možným, tá realita často nie je ideálna, tak ten vzťah milenecký, ktorý som zažila, mi poskytol výrazne väčšiu mieru empatie, preto keď sa v tom živote odohráva niečo, čo nie je ideálne, čo nie je ako úžasný power couple, ktorý proste vidíme v médiách, pretože život prináša aj iné typy vzťahov. Řekněte mi, když vlastně jste ten milenecký vztah udržovala jako alkoholička, tak jak vám bylo, když vlastně jste před tím mužem musela vlastně nebýt opila? Jak jste to dokázala, jak jste to zvládla, kolik jste vlastně do toho musela dát energie? Tak každý alkoholik je pre ňoho zdravé robiť si aspoň nejaké pauzy, pretože keď sa nerobia žiadne prestávky v tom pití a ide sa non-stop, tak hrozí stále silnejšie prepad do tzv. Delíria, kedy už je veľmi ťažké ten stav zvládnuť. A čím pravidelnejšie sa tie pauzy robia, tým udržateľnejšia je tá závislosť. Takže mne svojím spôsobom to vždycky prospelo na 1-2 dní nepiť, keď sa ten muž zjavil, ale bolo to vyčerpávajúce. Pamätám si, že sme raz boli na lyžovačke v Alpách spolu, no a tam som musela vydržať nepiť 4-5 dní a to teda už bola fúška. Už bolo náročné a aj to bolo pre mňa veľmi ponuré, ale asi najviac ma vyčerpávalo to, že som mu musela klamať, že som nebola schopná a ochotná tú závislosť pred ním priznať, pretože on o nej vedel a ja som teda predstierala, že už ju mám pod kontrolou a že už nepijem. Pretože ono to v jeden moment prasklo a ja som potom sľúbila, že už teda piť nebudem a predstierala som, že to dodržiavam. To bola taká ako obecná lež voči tomu môjmu okoliu, ktoré už tušilo, že sa niečo deje a ja som sa snažila stále držať ten obraz, že áno, deje, ale ja to riešim a mám s tým nejaké úspechy. A boli chvíle, kedy to bola pravda. Mne sa trebárs darilo pár týždňov nepiť alebo mesiac nepiť, ale potom som do toho spadla znovu, takže to moje okolie bolo veľmi zmetené z tých výkyvov, v ktorých ma videlo. A ja som v podstate bola nútená klamať a tie klamstvá boli pre mňa asi najťažšie, alebo jedna z najťažších vecí na tej závislosti. Ale když jsme se spolu potkali poprvé, tak jste mi taky vyprávěla, že vlastně, nevím, jestli je to tenhle ten vztah s milencem, že jste se rozešli velmi, nechci říct asi nepřátelsky, ale že tam proběhla nějaká šílenost, o který vy si vůbec nepamatujete, protože jste byla opilá? To bolo až v samotnom konci tej závislosti, kedy bol to už teda iný muž. A mali sme v noci nejaký strašný konflikt, ktorý ja som si na druhý deň nepamätala. Inak celých tých 5 rokov, kedy som pila, som okná nemávala, len veľmi výnimočne. A na tom konci už sa to začalo stávať stále častejšie a myslím si, že aj to pre mňa bolo signálom, že už naozaj potrebujem ísť do liečebne, že to nie som schopná sama zvládnuť. A to posledné okno, ktoré som mala, kde som si vôbec nepamätala, čo sa stalo, ten muž odišiel, zablokoval ma na všetkých kanáloch, úplne ma odstrihol komunikačne, mne sa niečo také nikdy nestalo. Nikdy som nebola takto odmietnutá. A bola to jedna z posledných kvapiek, ktorá mi pomohla sa do liečebne dostať. Kolik alkoholu ste dokázala vypít za den? Pila som v tej prvej fáze liter tvrdého denne, ale potom som mala jedno práve fakt príšerné delírium, z ktorého som sa len tak vyhrabala. Skončila som v nemocnici. A tak som skúsila piť radšej víno, kde som dúfala v pomalší nástup a v nejakú väčšiu kontrolu tej hladinky. Ale aj s vínom som sa potom dopila na 5 sedmičiek vína denne, alebo 6, podľa toho, jak to vyšlo. Ale mám pocit, že predsa len to víno šlo aspoň trošku ľahšie regulovať, než ten tvrdý alkohol. Ale řekněte mi, jak se v takovémhle stavu mohla fungovat v práci nebo v nějakém běžném životě? Fungovala som hlavne do poludnia, lebo ten rozjazd bol taký pozvolný a potom
to vrcholilo trebárs popoludní a večer. Takže ja som v tej dobe fakturovala rôznym firmám rôzne služby a vždycky do poludnia som niečo urobila, alebo som mala ten lepší týždeň, kedy som trebárs vydržala nepiť, tak som dotlačila dajaký projekt. A potom som pila cez víkend, ono to malo rôzne podoby, ale ten môj výkon vtedy nestál za veľa. Rozhodne bolo to skôr také prežívanie, než nejaká kariéra. Určite to tak bolo. A ku koncu tej závislosti som nastúpila ešte do jednej veľkej firmy, kde som zase mala to lepšie obdobie, kedy som nepila. Nejakú dobu som sa držala, potom sa to zase začalo bortiť, pila som aj v práci, boli so mnou veľké problémy, nakoniec som z tej firmy odišla a bolo to celé už také ako smutné, to bolo tesne v zásade pred tou liečebňou už. Od raného dětství se pohybujete v emoční amplitudě. Když je ta polarita záporná, jste smutná nebo zlá, máte občas chuť sáhnout po alkoholu? Dnes už nie. Dnes mám toľko iných spôsobov, ako si tú náladu dvihnúť alebo ako kompenzovať ten nepríjemný stav, že alkohol ma nenapadá. V zásade ja neabstinujem úplne, ja si občas pohár vína dám, a ten stav pre mňa už dneska nie je zaujímavý. Mne už vlastne to nič nehovorí. Ten pocit, keď si idem zabehať, alebo keď si zavolám s niekým, koho mám rada, alebo napíšem báseň, tak ma rozhodne živí lepšie, než ten pocit, ktorý mám po alkohole. Takže dnes ma to už nenapadá a tiež som sa naučila tie smutné nálady a hnev prečkať. Naučila som sa ich nejak asertívne ventilovať so svojím okolím. Takže obecne som sa posunula v tom zvládaní svojich stavov. Nedá sa to porovnať s tým, aké to bolo, keď som bola mladšia. Takže tá práca na sebe určite umožňuje to, že človek nemusí tak dravo ísť po tých kompenzáciách. Vy jste mi taky říkala, že určitou jakousi temnotu k životu potřebujete. K čemu? Co vám dává nějaká temnota? Tak určite mi to pomáha v mojej práci s ľuďmi, ktorí sa na mňa obracajú s rôznymi problémami, pretože keby som teraz už so žiadnou temnotou nemala kontakt, tak sa mi ťažko nachádza empatia a súcit s ich situáciami. Takže som vždycky v kontakte a tým pádom ich môžem tou ich temnotou previesť. To je jedna oblasť, kde mám pocit, že to určite dáva zmysel. A druhá oblasť je tvorba, pretože z toho utrpenia tá tvorba často vyviera. No, že keď je človek 100% šťastný a spokojný, tak to púdenie k tvoreniu je určite menšie, aspoň u mňa. O čem sú vaše básne? Spracovávam rôzne témy. Často sa venujem vzťahom, venujem sa prírode, pretože v nej trávim veľa času. Venujem sa aj určite spracovaniu nejakých duševných porivov. Keď si s nimi neviem poradiť, tak stvárniť to v básni dáva zmysel, takisto v poviedke. Takže aj moja próza, aj poézia sú také introspektívne ponory do ľudského vnútra. Často s metaforou na prírodu alebo na nejakú estetiku. Jakým způsobem vybírá člověk, když je úplně na pokraji alkoholismu nebo respektive už skoro na jeho konci? Podle čeho si vybírá, kam se půjde léčit? Ja som mala tip od svojej vtedajšej terapeutky Nory Vláškovej, ktorá mi poradila Bránické sanatórium Moniky Plocovej. A bola som rozhodnutá, že pôjdem tam, keď to jedného dňa príde. Len som sa nevedela rozkývať do toho rozhodnutia, pretože som veľmi dlho verila, že to zvládnem sama. A keď prišiel ten moment, kedy som si priznala, že si s tým fakt potrebujem nechať pomôcť, lebo to nedokážem, tak som volala rovno tam. Ja som v zásade bola ako roky predtým rozhodnutá, že to bude táto liečebňa. A nechala som si poradiť. Vy jste také říkala, že jste experimentovala s LSD a MDM. Co si po tím mám představit? A jaký šel experiment? Tak určite som mala kontakt so všetkými omamnými látkami, aké boli dostupné už v tom mladšom veku, kedy som ešte trebárs nepila tým alkoholickým spôsobom. Ja som začala
tým, že som pila v zásade od tých 10 rokov prvú ligu a navštevovala rôzne večierky a tiež tam patrili do toho experimenty s drogami, tak som tie skúsenosti mala, ale keď som piť prestala, tak som podstúpila terapiu, ktorá bola za pomoci LSD a MDMA a myslím si, že mi to v niečom pomohlo. Dnes už s tými substanciami nepracujem, pretože zase sa dostávam do toho, že je mi najlepšie v tej čistej mysli, čistej hlave. Ale určite terapia so substanciami, ktorá dneska je veľkým hitom, pre niekoho môže dávať zmysel. Na mňa je to už, dnes sa na to dívam ako na príliš invazívnu metódu, pretože to človeka ako rozhodí a potom niekedy je ťažké sa dať z toho dohromady. Ale ja som veľmi citlivá teraz tým, že ako nič neberiem, nič si nedávam, tak tá moja odolnosť klesla, takže ja čokoľvek si dám, tak dám si koláč a kávu a už som z toho vystrelená do vesmíru, takže potrebujem sa chovať aj podľa toho, akú mám teraz citlivosť, že tie receptory vlastne nemôžem na nich nasypať lopatou nejaké omamné látky, lebo by to nemalo ten efekt, ktorý to má mať. Vzpomenete si, Ellen, co nejhoršího se přihodilo, když jste byla opila? No ja myslím, že najväčší problém je, že som jazdila autom pod vplyvom a nie raz, ako bola to pomerne bežná súčasť môjho života. Dávala som si ohromný pozor, jazdila som strašne pomaly, ale aj tak sa mohlo niečo stať, mohla som niekoho zabiť, mohla som zabiť seba a považujem za obrovské šťastie, že sa za celú tú dobu nič nestalo. Inak som bola takzvaný skříňák, to znamená alkoholik, ktorý pije tajne a pije sám a pije doma. Takže ja som tým alkoholizmom svoje okolie veľmi neohrozovala, nešla som do konfliktov. Často, keď som už bola veľmi opitá, som zaspala, takže som nebola ten typ, ktorý robí excesy, tancuje na stole, vešia sa po chlapoch. Proste som sa s tým schovávala, jak to len šlo. Nevždy to šlo, ale vždy, keď to šlo, tak som sa s tým skrývala. To znamená, že tie problémy alebo prúšvihy sa začali diať až ku koncu, kedy som začala alkohol kombinovať ešte s kokainom a tam sa udiali nejaké aj konflikty a také nepríjemnosti, ktoré to celé akcelerovali do stavu, že som už naozaj potrebovala ísť do liečby. Pretože to boli 60-hodinové kalby, po ktorých mi tak búšilo srdce, že som myslela, že umriem, lebo tá kombinácia vína a kokainu je extrémne nebezpečná pre ľudské srdce. Takže tam som bola na hrane, už hodně na hraně. Když je skříňák psychicky úplně na dně a je na mol, přemýšlela jste třeba někdy o tom to úplně skončit? Áno, premýšľala. Veľmi často som sa k tej myšlienke vracala, pretože som sa cítila v tom živote hrozne, nevedela som sa z toho vymotať. Každé ráno som verila, že to zvládnem a piť prestanem a každé dopoludne som to v zásade porušila. Takže to bolo veľmi ponižujúce pre mňa. Čo mi pomohlo odvrátiť samovraždu, bola myšlienka na mojich blízkych a predstava, že by som za sebou zanechala taký práve zabordelený hrozný život, že nielen, že by som zranila tých svojich blízkych smrťou, ale ešte by po mne museli upratovať byt a riešiť neporiadok v tej administratíve. To ma odrádzalo a tiež mi Nora Vlášková v tom čase požičala knihu. Bol to, myslím, nejaký sprievodca cez samovraždu a boli tam už konkrétne tipy, jak vlastne postupovať. A to ma odradilo, pretože som zistila, že mi to nie je blízke, že ja chcem žiť, len potrebujem ten problém vyriešiť. Takže Nora ma vlastne zámerne priblížila k tej realizácii, aby som si mohla vyskúšať tú energiu toho, aké to je život ukončovať a ja som zistila, že to nie je to, čo chcem. Ale to musí být zvláštní dostat takovou jakousi rukověď k tomu, jak spáchat sebevraždu. Bol to ako odvážny trik z jej strany, ale zafungovalo to. Alkohol je u nás, ale i na Slovensku jakousi součástí kultury. Řekla bych, že ani si neumíme představit, že by nebyl. Můžete být v přítomnosti lidí, kteří pijí alkohol dneska? Áno, a od začiatku to tak bolo. Určite som nevyhľadávala extrémne alkoholické prostredie, ale tým, že kopu mojich známych pije, moja rodina tiež príležitostne pije, tak sa tomu nešlo vyhnúť. A
a zároveň nemám pocit, že ma to spúšťa, pretože tým, že som najviac toho alkoholu vypila sama doma a nie v spoločnosti, tak to spoločenské pitie nie je niečo, čo mňa dráždi, ale zase je to o tej miere. Určite idem radšej do čajovne, než do krčmy, kde je hluk a všetci sú tam ožratí. To je jasná voľba. A zároveň radšej budem s ľuďmi, ktorí si trochu hrknú a mám ich rada a sú mi blízky, než byť s abstinentami, s ktorými si nemám čo povedať. No, nie je to ultimatívne ani jedna, ani druhá tá varianta. Vychází z toho, že byste byla ochotná tolerovat i alkohol svému partnerovi? Zase je to o tej miere. Keby to bol chlap, ktorý by pil prvú ligu, tak si myslím, že by to nefungovalo, pretože ten deň má iba 24 hodín a týždeň iba 7 dní a keby on väčšinu svojho voľného času strávil pod vplyvom a ja triezva, tak by sme mali veľký problém sa stretnúť. To som vlastne zažila v jednom zo svojich vzťahov. A na druhú stranu, keď je to človek, ktorý pije príležitostne a nie je to závislosť, tak tam mi to vôbec neprekáža. Vy jste, Ellen, říkala, že vlastně při našem setkání, když jsem se vás ptala, co si z toho odnášíte, tak jste použila slovo vděčnost, až jste se vlastně přitom i rozplakala. Co si pod tím vším mám představit, za co vděčíte alkoholu? No, myslím, že keby som nezažila niečo také na vlastnej koži, tak nikdy neuverím tomu, že to je možné, že to môže byť také ťažké, že nás niečo môže tak silno ovládnuť, pretože sa nepovažujem za človeka, ktorý je slabý a má problémy s disciplínou, ale tá závislosť bola silnejšia než ja. A ja cítim obrovskú vďačnosť, že som dostala druhú šancu, že sa tí blízky odo mňa neodvrátili, že sa vôbec podarilo to liečenie, že sa mi podarilo z toho dostať, pretože mnoho ľudí na liečenie ide a potom pije ďalej, ako majú recidívy, trápia sa výrazne viac než ja. A je to aj táto hlboká vďačnosť, ktorá ma priviedla k tomu pomáhať ostatným a sprevádzať ľudí, ktorí so závislosťou sa nejakým spôsobom potýkajú. Ale nielen so závislosťou. V zásade mám veľký ťah pomáhať komukoľvek, kto je v kríze a v nejakej ťažkej životnej situácii, pretože verím, že sa z toho dá dostať. Že tá kríza je príležitosť, že je to dočasné, že to netrvá večne a my máme šancu z tej krízy vyťažiť poklad. Takže to mi to dalo, pretože inak by som nemohla nikdy uveriť, že niečo tak negatívne a strašné, ako tých 5 rokov závislosti pre mňa bolo, môže človeku priniesť niečo pozitívne. Ako nepochopila by som ten paradox. Ještě mi řekněte, Ellen, vy provázíte ženy a muže nejenom v tom alkoholismu. Zajímá mě, co si mám představit pod tou pomocí. Jak mi můžete pomoct? Človek potrebuje nájsť tú motiváciu v sebe. Je veľmi problematické, keď ho do toho tlačí okolie. Takže impuls musí začínať vo vnútri toho daného jedinca, čož mne trvalo 5 rokov, ale keď to prišlo, tak už to potom odsypalo. A ja s ľuďmi pracujem prevažne formou konzultácií, individuálnej terapeutickej práce, formou práce s telom, formou lesných pútí. Najčastejšie sú u mňa ľudia v tzv. Ročnej ceste. To znamená, že sa kontinuálne stretávame v priebehu celého roka. Máme stanovený zámer, nejaké ciele, čo chce ten človek vo svojom živote zmeniť a podľa toho ideme a pokúšame sa tú cestu nájsť a celé to splniť. Súčasťou tej našej filozofie je najmä práca v prírode, pretože veríme, že ľudská duša sa v divokej prírode najlepšie uvoľní, najlepšie zrkadlí a dokáže sama seba nájsť a cítiť. Takže pracujem s ľuďmi v Krkonošiach, na Sahare, ale aj rôzne v lesoch na Slovensku a v Čechách. Mám dokonca lesné púte v Chorvátsku, pretože tam mám zázemie a niektorí moji klienti tam tiež cestujú na dovolenky, takže sa stretávame aj tam. Takže tie formy sú rôzne a myslím si, že ten sprievodca na ceste k duši alebo v mojom prípade na ceste k tej vnútornej slobode je človek, ktorý stojí na pomedzi coachingu a terapie a zároveň nejakej priateľskej podanej ruky, že to je na pomedzi rôznych svetov, ako toho človeka podporiť. Nie je to úzko vymedzené.
Je víc alkoholiků nebo alkoholiček? Myslím si, že pijú viac muži, ale narastá počet určite aj u žien. Pijú ženy na materskej, ženy pijú iným spôsobom, vždycky viac tajne a sami. Muži pijú viacej verejne a spoločensky, takže keď sa dívate na tú spoločnosť, vidíte určite viacej problémov u mužov, ale realita je taká, že to narastá veľmi silno aj u žien. Co si myslíte, že je za důvod? Proč to tak narůstá? Myslím si, že obecne ten ideál dnešnej doby, ktorým je akési šťastie a spokojnosť, vytvára na ľudí obrovský tlak, pretože nie každý je šťastný a spokojný a určite nikto nie je šťastný a spokojný stále, ale tým, že sme pod neustálou paľbou médií, ktoré nám prezentujú ešte sociálnych sietí, kde všetci šťastní a spokojní v úvodzovkách sú, tak máme pocit, že by sme sa tiež mali takto cítiť, preto sa uchyľujeme ku kompenzáciám a môže to byť cukor, môže to byť elektronika, môžu to byť seriály, ale môže to byť aj alkohol a drogy, samozrejme. A to, co jste všechno vyjmenovala, tak které závislosti trápí víc ženy a které muže? U žien sa, ja aspoň teda u svojich klientiek sa okrem alkoholu často ešte stretávam práve so sociálnymi sieťami a stretávam sa so závislosťou na jedle. Takže riešim aj závislosť na cukre a na tú neschopnosť vlastne nastaviť si tie mantinely v stravovaní tak, aby sa žena cítila dobre, pretože to stravovanie sa celý život vyvíja a v každom veku potrebujeme trochu niečo iné. Takže je pre ženy ťažké nájsť ten svoj spôsob, tú svoju cestu. A u mužov okrem alkoholu, sietí sa ešte často stretávam so závislosťou na porne, ktorá je v zásade neviditeľná, veľmi dlho môže byť skrývaná, pretože nemá taký drvivý vplyv na človeka, ako je trebárs alkohol a drogy. Keď niekto vypije 5 sedmičiek vína, tak to na ňom vidíte. To sa nedá nevidieť, ale keď niekto je závislý na porne, tak to na ňom nevidíte. Neviete to. On sa trápi, sužuje ho to, má v podstate zničený intimný život, pretože nedokáže tú intimitu už prežívať so živou ženou. Ale veľmi dlho trvá, kým sa takýto človek odhodla vôbec s tou závislosťou niečo robiť. Pretože tým, že ho neobmedzuje tak silno ako tie látkové závislosti, tak to môže trvať kľudne celý život. Je pravidlem, že člověk, který trpí jednou závislostí, většinou spadne i do dalších závislostí? Nemyslím si, že je to pravidlom, ale pravdepodobnosť je ohromne vysoká. Takzvané prešmiky sa dejú skoro všetkým ľuďom, ktorí so závislosťou bojujú alebo pracujú. Deje sa to aj mne. Ja som po liečbe začala fajčiť. Fajčila som asi rok. Potom som prestala. Začala som dosť extrémne športovať. Potom som si uvedomila, že zase len ako naháňam nejaké endorfíny zo športu. A tak som mala také nejaké nakupovacie obdobie. Zase som to chytila. A dnes mám pocit, že som v takom strede, že samozrejme niekedy som viac na mobile, niekedy pijem viac kávy. Proste raz za čas na niečom uletím, ale mám pocit, že tá závislosť v zásade je taký barometer pre mňa, že už som preťažená a že to vidím, že už zase sa trošku klžem do nejakej závislosti. Podobne ako keď niekto je citlivý na močák, tak keď je preťažený, tak väčšinou proste ten zápal močáku dostane. Tak ja nedostanem zápal močáku, ale všimnem si, že som zrazu hrozne veľa na telefóne. A že už ako zase padám do tej kompenzácie. A nemyslím si, že to je niečo ako strašné a dramatické. Treba s tým pracovať, učiť sa s tým žiť. Nikdy to netreba vzdávať. Podľa mňa ja ako nikdy nevzdám tú túžbu po vnútornej slobode a často sa voľná cítim, ale sú chvíle, kedy jednoducho som závislá a je to v poriadku, pretože sme závislí na vzduchu, na jedle, sme závislí na svojich blízkych a keď trebárs človek je príliš veľa sám, tak logicky sklzne ku nejakej kompenzácii za ten kontakt. Za mňa je dôležité prijať to, že závislosť je súčasťou ľudskej duše a
že keby sme trebárs neboli závislí, tak nemôžeme vychovať ani svoje deti, pretože by sme ich v jednom bode pustili a už by nás nezaujímali. Nemohli by sme vydržať v blízkych vzťahoch, ktoré sú pre nás niekedy strašne náročné. Často tie dlhé vzťahy držia aj vďaka tomu, že sme na tých ľuďoch závislí. Rada to vysvetľujem na tom, že závislosť má určitú škálu, trebárs od 0 do 100. A keď sa pohybujem od 0 do 80, tak sa s tým dá fungovať, dá sa to zvládnuť. A tie štádia od 80 do 100 už sú strašne deštruktívne. Aspoň pre mňa. Tam ja už si neviem rady, cítim, že som absolútne ovládaná tou látkou, činnosťou alebo človekom. A viem, že potrebujem cúvnuť, viem, že s tým potrebujem niečo urobiť, pretože už vlastne nemám žiadnu mieru slobody, aby som to zvládla. Keď sa pohybujem v tých nižších číslach, tak tá závislosť naopak môže byť pre mňa motor, môže to byť vášeň, môže to byť niečo, čo mi pomáha budovať návyk, pretože byť závislá na tom, že si idem 3-krát do týždňa zabehať, je skvelé. Byť závislá na tom, že napíšem každý deň 10 strán kvalitného textu, je super, pretože ma to drží v tom návyku. Ale zároveň mať to tak, že keď si nejdem týždeň zabehať, tak sa z toho psychicky zrútim, tak tam začínam zvažovať, či by som sa nemala trošku v tom celom uvoľniť. Vzpomenete si na nějaký příběh, který vás nejvíce dojal z těch poutníků, které jste provázela nebo provázíte? Tam mám pocit, že ma dojíma každý príbeh, kde sa s tou závislosťou alebo s nejakým trápením niečo podarí urobiť, pretože pozitívnych príkladov je podľa mňa stále málo, že sa často utápame v utrpení, venujeme mu veľkú pozornosť a sklzávame do takej role obete a do toho večného ako nariekania, takže ja vždy, keď vidím, že niekto sa z toho dokáže aspoň na chvíľu vymaniť a vidieť svet inak, tak ma to dojíma. Určite z tých mojich konkrétnych prípadov teraz nedávno sa mi stalo, že som s klientom riešila závislosť na sieťach, hlavne na Twitteri a počúvam teraz, ako začal ten človek čítať knihy a ja ešte ak milujem literatúru, takže ten switch z Twitteru na literatúru pre mňa to ako úplne vyživuje a teší, že som ešte okrem toho, že som človeka zbavila závislosti, tak som ho priviedla ku knihám, takže tam ja mám veľkú slasť z toho. Ellen, vy jste mi taky říkala, nebo vlastně jste to říkala i tady našim posluchačům, že jste nepřestala úplně abstinovat, že si občas nějakou skleničku dopřejete. A přitom vlastně se říká, že člověk, který když projde léčbou, tak už by alkohol vůbec neměl pít. Je to tak, hovorí sa to. Ja si myslím, že to je mýtus, že to nemusí nutne tak byť, ale zároveň to určite s alkoholom nepreháňam a tiež som si to nedovolila prvý rok po liečbe, dovolila som si to asi po 4 rokoch abstinencie, takže ja som dlho bola na úplnej nule a ani dneska to nie je tak, že by som to vyhľadávala alebo že by som si bez toho nevedela predstaviť život. Myslím si, že to nesmie byť tým účelom, ako prestať piť na to, aby som mohla začať piť, je nezmysel, ale mám pocit, že keď sa človek vyrovná s tým svojim životom a s problémami, ktoré ho do závislosti priviedli, tak si potom pokojne pohár vína môže dať, ale je to na ňom, ako nemalo by to byť tým účelom. Ja som samozrejme s tým experimentovala kvôli tomu, že som chcela ten mýtus vyvrátiť, pretože obecne v živote ma baví borenie mýtov. Takže ten dôvod, prečo som to skúsila, nebol, že chcem ten alkohol, ale že chcem zboriť ten mýtus. Poslední otázka, jaký dnes z toho všeho, čím jste si prošla, máte pocit? Víťazstva. Ja určite mám pocit víťazstva a zároveň takého aj vytriezvenia do tej reality, že sa závislosť nedá riešiť jednou katarziou, jedným veľkým zázrakom, že nepomôže zrovnať si vzťah s rodičmi, alebo že to nespôsobuje jedna príčina. Často sa ma ľudia pýtajú, jaká bola tá príčina. Tá príčina nie je jedna. Je to ako keď dostanete chrípku, nedostanete ju preto, že akurát je vo vzduchu chrípka. Potrebujete k tomu byť ešte nevyspaná, mať zníženú imunitu, byť v strese a musí sa stretnúť 10 premenných na to, aby ste tú chrípku dostali. A takisto je to aj so závislosťou. Ona nevznikne ako spontáne kvôli jednej veci.
Takže cítim víťazstvo, ale zároveň cítim už také usadenie do pragmatizmu a do akejsi reality, že to nie je tak, že som závislá, potom prejdem liečbou a katarziou a už som navždy voľná. Je to cesta, je to neustály akýsi tanec na ceste k tej väčšej miere vnútornej slobody, ale zase tá úplná sloboda je ideál. To je niečo, čo sa mi niekedy deje, ale není to denná prax. Takže je to ako neustály pohyb, neustále hľadanie a tanec. Tak s dovolením ještě poslední otázku. Co byste vzkázala našim posluchačům, kteří o sobě vědí, že jsou alkoholici, ale pomoc ještě nevyhledali? Aby to začali okamžite riešiť, pretože čím skôr to začnú riešiť, tým rýchlejšie budú mať nejaké výsledky. A pokiaľ sa im to nedarí, tak aby to nikdy nevzdávali. Pretože ja som ten prvý krok urobila až po 5 rokoch a aj tak to za to stálo, aj tak to neľutujem. Takže určite to netreba vzdávať a treba jednoducho ísť do toho riešenia. Aj keď sa nedarí, tak to vždycky skúšať znovu. Nikdy sa ako nesmiete vzdať. Říká Ela Kovalčíková, moc vám děkuji za návštěvu, vaši otevřenost a upřímnost pořadu o životě zblízka. Milí posluchači, mějte se hezky a pokud máte tip na zajímavé téma nebo příběh, můžete mi napsat na e-mail bohumila.ciháková@denik.cz. Od mikrofonu vás zdraví a příjemný poslech přeje Bohumila Čiháková a moje dnešní hostka Elena Kovalčíková. Děkuji moc za návštěvu, Ellen. Ja ďakujem, dovidenia.